Velikonočnu nedjelju, teda 31. marca, v Dome kultúry Michala Babinku v Padine otvorená bola prvá samostatná výstava insitnej maliarky z Padiny Márie Hlavatej Pavelkovej. Na vernisáži sa prihovorila riaditeľka Domu kultúry Anna Sládečeková. Potom o tvorbe autorky sa zmienila výtvarná kritička Jarmila Čendičová a výstavu slávnostne otvoril zástupca predsedu obce Kovačica Laslo Vidač. Vážení prítomní, dobrý deň. Vítam vás v Dome kultúry na prvej samostatnej výstavy insitnej maliarky Márie Hlavatovej Pavelkovej. Zvlášť by som na tejto výstavy pozdravila predsedu obce Kovačice pána Miroslava Krišana, náčelníčku pre spoločenské činnosti obce Kovačice pani Jarmilu Čendičovú, podpredsedu obce Kovačica pána Lasla Vidača. Vážení prítomní, vítam vás na tomto podujačí v mene obce Kovačica. To je moja prvá samostatná výstava a obrazí sa 31 obraz, to sa tak stalo 31. marca je 31 obraz, neviem ako to tak vypadlo, ale tak je. A obrazí sa, tieto moje motívy, čo robím, najradšej robím zimu a potom dedinské motívy, tak ľudí, deti v našich krojach, padinských, dedinských a tak. Počala som maľovať v 2000 roku, hneď po novom roku. A tak som urobila 20-25 obrazov do roka, z toho sa aj odpredalo stále, tak som nikdy nemohla dokopy viacej obrazov nazbierať. No a v lani Martin Pabmi, tak sme sa stretli, vraví, že tu v Padine je výstava ako kolektívna, či by som dala obraz, lebo som ani v Padine vôbec nevystavovala, ani jeden obraz nikdy. Tak som dala na tú výstavu jeden obraz, no Anky Sládečekovej riaditeľky Domu kultúry sa páčil, tak mi to ona tak, že či by som chcela samostatnú výstavu urobiť. No a ja vravím, Janka, ja nemám obrazy sa samostatnú výstavu zase. No ale potom som tak v zime počala tak viacej robiť, každý deň, tak som potom sme sa dohovorili, že keď sa nazbierajú obrazy, aj keby troška krajšie počasia, že urobím tú konečne prvú samostatnú. Ja som myslela, že na 10 rokov maľovania urobím, no ale to nevypadlo. Potom Marka, moja dcéra, vraví, že na 15, to mi už bolo deľako a teraz sa to tak, na jej iniciatívu to tak vypadlo. Áno, ja predstavili ako náčelníčku pre spoločenské činnosti, ale ja som tu na dnes v úlohe dejinára umenia, takže v tom zmysle aj budem rozprávať. Výtvarná tvorba Márie Hlavatej Pavelkovej patrí k insite v najširom slova zmysle. Konkrétne, v podstate, jej diela sú oslobodené od akéhokoľvek režimu alebo vzoru, najmä odrážajú jej jedinečné umelecké impulsy a senzibilitu. Plátna sú vlastne maliarkyné umelecké výtvory a zhmotnenia jej pocitov a obrazotvornosti. Čistota duše a srdca vyznačuje tvorivú činnosť Márie Hlavatej Pavelkovej vyše od 10 rokov. Ona je ozajstným rozprávačom vidieckého života, tradícií a slávností. A teraz sa nám ženská spevácka skupina pri Dome kultúry, pôsobiaca pri Dome kultúry, predstaví so spievom slovenských ľudových piesní. Tak som sa zúčastnila napríklad aj na tých humanitných akciách, aj za klavír Kovačice, aj neviem ani, ja som si to ani vôbec nepamätala, ani som tak nerozmýšľala o mňa ako o voľakej maliarky. Skorej, čo ja viem, aj tak sme mali v americkom veľvyslanectve, sme mali tak zo pár s dcérou, potom v diplomatskom klube, tam som mala, neviem, na Slovensku mi boli obrazy, v Lapove vystavujem každý rok a čo ja viem, neviem ani, nevedela by som všetko napočítať. To boli spoločné výstavy? Spoločné, všetko spoločné a toto je prvá samostatná. A koľko máte za sebou tých spoločných? Neviem. Je ich mnoho? 10, možno aj viacej, neviem. Uvek sam mislio da je umetnicima
data ta mogućnost da se izraze, da to što imaju u sebi pretvore u nešto što ostaje iza nama. I kad nas već dugo ne bude bilo, neko će vidjeti ove slike i vidjet će osjećaje koji su bili u tom umetniku i na način na koji se izrazio. Mislim da je to Božji dar i mislim da je to trebamo prepoznati i ceniti. S druge strane, opština Kovačica je poznata po tome da ljudi znaju sebe da izraze i da to znaju da izraze na tako jedan divan način da to dirne nas sve koji to ne možemo. Meni je čast što mogu danas da otvorim ovu izložbu. Gospođi Mariji želim još puno zdravlja, da nastavi svoj rad i da još više ulepša ovaj svet v kom živimo. Hvala vam. Можем najprv povedať, že mi ozajstne cťou, že môžem sa zúčastniť pri otvorení výstave Márie Hlavatej Pavelkovej. Prečo? Pretože ma teší každý dobrý nový maliar, ktorý sa zjaví na našom území. Hoci to bolo v Padine, Kovačici alebo v iných mestách v našej obci. Keď ide o samú tvorbu Márie Hlavatej Pavelkovej, možno povedať, že to je žena, ktorá si pre svoj výtvarný prejav zvolila už tradičnú insitnú kresbu, totiž maľbu, kde znázorňuje znamená vidiecké život na vidieku, totiž dedinský a rurálny život. Znázorňuje ju pravda, že zahaleným folklórom slovenského folklóru. Znamená, na jej obrazoch jestvujú etnografické a slovenské elementy a vidno tu aj časť z Padiny. Je to vlastne obrazy, ktoré sú naplnené predovšetkým láskou k maliarstvu, čo vidno z tých obrazov, ozajstne vidno. Je na svete láska, je to sľubovník do nich. Rodičia bránili lásku, svoji sme nemohli byť. Rodičia bránili lásku, svoji sme nemohli byť. Išla som cintorom cestou, videla milýho kríž. Tu ležíte môj najmilší, do hrobu by se volíš. Tu ležíte môj najmilší, do hrobu by se volíš. Mária Hlavatá Pavelková so svojou tvorivou silou a nevyčerpateľnou ideovou energiou neustále báda za novými výtvarnými vyriešeniami a novým tvorivým prejavom. A z farieb, ktoré dominujú na vašich obrazoch? Veselje. Pitala sam raz, jedna žena, čo prišla do atelja Cerinho, už tam máme spoločni obrazi, že kto ma naučil farby, sa jej veľmi páčili. No a ja som jej potom povedala, to sú celkom prírodné farby. Vy idete na ulicu, nebo je modré, tráva, zelená, ľudia sa, jeden je v čiernom oblečení, druhý v červenom a tak. Mne sa to tak zdá, že sa to také prírodné farby, ako vôbec vonku, čo je to. Taktiež možno povedať, že keď pozorujete jej výstavu a pozorujete roky, ako sa mínali týchto viac ako 10 rokov ona maluje, znamená, presne môžete porovnať a vidieť jej vstup v maliarskej činnosti. To možno len pozitívne ocharakterizovať a teším sa k tomu, že naozaj má tu žena vôľu a že má naozaj ten zdar, aby napredovala, aby znamená pokračovala v ďalšom pátraní a hľadaní seba vo výtvarnom prejave. Prečo ste sa vôbec rozhodli pre toto umenie a kedy ste vôbec prejavili ten váš talent? No ja ako malá som ani nemala času, ani som nesmela rozmýšľať o tom, to boli voľné práce doma všeličo, ale dcera, to sa videlo, že ona talentovaná od malička, naozaj. Ako vedela cerusku držať v ruke, ona stále to maľovala, kreslila, najprv flomasterami tým a vyfarbovala tak. A potom neskôršie ona počala maľovať, lebo ona je staršia maliarka ako ja. Ona maľuje 20 rokov. A potom, čo ja viem, tak som ja rozmýšľala o tom, ja som veľa ručnej práce veľmi robila. Tak som o tom rozmýšľala stále, že Chalupova stále rozprávali, oni najprv ručnej práce robili, či by som to ja vedela. Ale zase som
predajni bola zamestnaná, nemala som času, tak som si tak večer také kresby pripravovala, to hádam aj pár rokov, keď moji políhali spať, aby nikto nevidel, ako ja to kreslím vtedy ešte. No a potom som sa rozhodla, konečne, že 2000 rok to je taký, ako zapamätá sa, najľahšie. Tak keď prišiel 2000 rok, no 1. januára som nie, ale 2. som počala raz maľovať aj tak. Ja sa bavím maľarstvom 20 rokov, čo som aj mala v novembri 20. výročie mojej tvorby. Matka je 10 rokov, 10 rokov za mňou. Ani som nevedela, že sa máme kryje taký talent. Pýtali sa ma napríklad, či mojej familiji Drieve ešte, voľa kto maľuje, či má talent. Ja som pravila, že nie. No tak posle 10 rokov sa stalo, že aj moja matka je ipak talentovaná, tak ipak to ostáva našej rodine ako gena. Čím sa líši vaše umenie od dcerinho a si tak dávate rady jedna druhej? No, ona má celkom druhý ten štýl maľovania, ja tak ako čo vraví, tá Insi, tá pravá, klasická, a ona už je troška mladšia, troška to ako modernejšia, ako by som povedala, robí veľmi pekne, no mne sa jej obrazí, ešte keď pozriem na jej, mne sa jej väčšinou páči ako moje, ale no, to je mladá, ona je mladá ruka inak robí, inakší pohľad na svet. Zaspievaj kohúku, zahrade pri rúži, či ten môj šúhajko za mňou ešte túži. Či ten môj šúhajko za mňou ešte túži. Specifickou, rozoznateľnou a originálnou výtvarnou rečou maľuje zvyky, tradíciu, obyčaje a zanikajúci spôsob života dolnozemských Slovákov. Okrem žánru a krajiniek v umeleckej tvorbe Márie Hlavatej Pavelkovej nachádzame tiež zátišia, animalistické motívy, teda možno povedať, že jej umelecká činnosť je rozmanitá a tematicky bohatá. Ktorú techniku maľujete? No, olej na plátne a potom trocha som sa pokúsila pastelinu, ale to je tak počiatočná fáza. Aj tak, no, robím tieto všelijaké dekupáž, aj čo ja viem, no, také ručné práce, to viem všetky od výmysly sveta skoro robiť a tak. Máte ten údaj, koľko úhrne ste obrazov doteraz namaľovali? No, keľko som namaľovala, keď tak každý rok napríklad len 20 do roka, niekedy viac, niekedy možno menej, za tých 10, 12, 14 rok už tak sa toho nazbieralo. Ja som počítala na len 250 obrazov, okrem týchto boli. Jej tvorba je ako izvorná, tá detská insita. Ona maľuje, ako vám poviem, práve zo srdca. To, čo má vo dvore, ja myslím, že rozprávala, tie jej živočíche, čo veľmi rada mala, tie kvietke, domčeky. Takže ja by nemienala absolútne nič. Žiaden človek nevie, ani neuhádne, za ktorým šúhajkom moje srdce vedne. Za ktorým šúhajkom moje srdce vedne. Keď ide o pikturálny výraz, možno povedať, že je to tiež viac menej prenesený z prírody. Znamená ako z prírody, tak aj z samého slovenského etnografického kroja. Ale jestvujú už novšie obrazy, povedzme tak od 2011 roku, keď dala svojej obrazotvornosti trochu slobody a niečo aj svoje, znamená duševné, si priniesla na to plátno. Nie sa všetké rovnako pekné, no niekedy je krajší, niekedy menej pekný, ale zväčša som si popredala, nemám. Nenahala som si napríklad z každého roku jeden obraz, aby som si nahala, neviem prečo. Tak málim tieto, čo sa tu z 2012, jeden je z 2009,
aj z 2011, aj 2013, čo som teraz robila, tie všetky nemám. Moje je viacej insita ako modernejšie, ja troška inak hľadím inakší pohľad mám na svet. Ja nemaľujem toľko živočíchy, nemaľujem kroje. Farby sa mi viacej tie pastelné, jesenné, takže nie je to nejaké blízkosti, nič sličného. Potpis sú predovšetkým spôsob, ako znázorňuje ľudí, ale to ešte musím povedať, že na to počkáme trochu, aby ešte na ten svoj základný leitmotív ešte nemá, ale to nemusí mať každý umelec, leitmotív, nech sa rozumieme. Znamená, on je rozoznateľný po samej kresbe, po samých farbách, ktoré nanáša na to plátno, po plánach, ktoré robí na plátne. Znamená, nemôžete povedať, že leitmotív nejaký jestvuje u nej, v jej tvorbe, ale nejestvuje u mnohých maliarov a sú veľmi, veľmi dobrí a známi maliari. Na výtvarnej kolónii som len tu v Padine bola 2 raz, aj v Novom Sáde som bola raz, aj tak to by bolo len to. A sa vám ľahšie maľuje teraz, keď ste už nadobudli tú zručnosť, tú zdokonalili techniku, alebo na začiatku, keď ste mali ešte hodne, možno aj viac inšpirácie a možno aj času? No ja myslím, že teraz sa mi aj lepšie maľuje, aj mám viac inšpirácií, možno ako z počiatku. No mala som aj tedy, teraz som si dala to záležať, tak si viacej času vydvojím na maľovanie ako z počiatku. Lebo z počiatku, čo ja viem, tak som niekedy sa stalo, že som 2-3 týždne nič nerobila a potom, keď som pošla robiť, tak potom troška už sa to stratí. A takto, keď sa každý idem, ak baž niekedy idem aj preskočím, ale tak riadne maľujem, tak potom je viacej aj inšpirácií, aj chuti. Je to iba prvá výstava, ale sú naplánované už ďalšie výstavy. No nemám veľa čo dohovorené, nemám, ale chcela by som teraz už viacej urobiť. No, do 15 rokov, kým bude 15 rokov, to potom tu možno tu zase v Padine urobím, lebo už budem vidieť, že? A zatiaľ by som tak zo pár výstav urobila, no budeme vidieť. Možno aj mimo hraníc našej krajiny? No už neviem ešte, nemám nič dohovorené. Matke by nedala radu, len čím viac maľuje, robíme čím viac takýchto krásnych výstavov, či spoločných, dovená ako matka a dcéra, či samostatných, to je všetko. Štýl, ktorý si zvolila pre svoj výtvarný jazyk, je v insitných rámcoch a je pečaťou jej tvorivosti. Maľuje jednoducho, zrozumiteľne, po kanónoch svojho srdca. Po mnohých rokoch výtvarného pátrania jej štýl sa stáva rozoznateľným po svojich kompozičných vyriešeniach, po pikturálnom výraze a témach. Ona sa stáva ozajstným insitným maliarom. Tunajšia výstava je prvá samostatná výstava a nie je div, že ju usporiada práve tuná, v svojom rodisku, v galérii pre svojich spoluobčanov. Je to ozajstná koruna na jej vyše 10-ročnú tvorivú činnosť. Gratulujem. V pláne mám na Slovensko ísť, lebo som robila to, čo vravím, 20. výročia. Robila som tu v Belehrade, chcela by ešte to odrobiť aj na Slovensku, no ale samozrejme pôjde aj matka so mnou. No budeme vidieť všetko teraz, ako sa stihne, to by malo byť krajom roka. Čo nech poviem na konci, prajem jej ľahkú ruku a veľa zdaru v ďalšej práci. Výstava Márie Hlavatej Pavelkovej bude k dispozícii milovníkom umenia taký mesiac, teda do konca apríla.